V roku 2015 Sloboda zvierat zaznamenala takmer 1600 prípadov týraných psíkov, ktoré im ľudia nahlásili cez linku proti krutosti. Prevažná časť týchto zvierat bola umiestnená v útulkoch, ktoré sa dennodenne boria s finančnými problémami. Na Slovensku je nahlásených denne v priemere 10 túlavých psíkov, ktoré ľudia bez milosti vyhodia na ulicu. Mnohí ľudia si povedia, na čo sa zaoberá takýmito problémami, ale z hľadiska tejto katastrofálnej situácie som sa rozhodla tomu nejako pomôcť. V týchto priestoroch škvárového ihriska budem každoročne organizovať Psí deň. Všetky vekové kategórie sa môžu prísť pozrieť na krásnych a šikovných psíkov a zároveň si spríjemniť deň. No a poďme sa pozrieť do Žilinského útulku, kde nájdeme hlavných aktérov. Momentálne sa nachádzame v Žilinskom útulku. Je tu umiestnených veľa psíkov, ktoré potrebujú vašu pomoc. Táto pani prichádza denne do kontaktu s desiatkami nechcených psíkov. Máme možnosť jej položiť pár otázok. Koľko máte psíkov v útulku? Aká je maximálna kapacita? Momentálne máme 22 psíkov v útulku, 4 sú v dočasnej opatere a maximálna kapacita je 42. Je momentálna situácia horšia ako po minulé roky? Nie, podľa mňa sa zlepšila. Prípada vám vhodný nápad zorganizovať Psí deň? Určite áno. Veľmi pekne ďakujem a teším sa na vašu spoluprácu. Ďakujeme my. Dobrý deň, volám sa Jarmila Kašubová, majiteľka produktu Veci pre psíkov. Boli by ste ochotná podporovať projekt Psí deň? Takýto nápad sa mi celkom páči, vo Vrútkach sa nič takéto, neviem, že by sa konalo, ani teda sa nekonalo. A ak sa niečo zrealizuje, tak sme ochotní vás podporiť a tešíme sa na spoluprácu. Ďakujem veľmi pekne.